Chcem sa s vami podeliť o niečo, čo sa dialo minulý týždeň. A má to súvis s mojím videjkom, ktoré som nahrávala na YouTube, video číslo 18 s názvom Strach, v zozname 21 dní pre svoje lepšie ja, tam ho aj nájdete, kde hovorím o vnútornom sabotérovi. A už niekoľko dní, 2 alebo 3 sa to so mňou tak ťahalo a ja som išla vtedy ten deň ráno na lúku, na boso, nádherné zvuky proste prírody a stále som necítila pokoj. Tak už som sa nasrala a vravím tak čo je? A potom to začalo. Že niečo akože mi stále tam vzadu hrálo, v tom podvedomí a iba sa to začalo vynárať, že potrebuješ chvíľu kľudu, potrebuješ čas pre seba a také kadejaké myšlienky a nešla som ich ovládnuť, žiadny z mojich spôsobom a technik, ktoré všetky poznám. A urobila som nakoniec toto, tak som si to vydiskutovala, že ty brďo, ale ja môžem byť vďačná za to, že mám kde žiť, že mám strechu nad hlavou, že mám teplú posteľ. A tak toto pokračovalo a jednoducho to bol stále ten vnútorný sabotér. Takže vyskúšajte si to, možno to aj vám pomôže, keď sa cítite v nejakom diskomforte. Chyťte toho sabotéra a zakrúťte mu krkom.